V tomto príhovore sa budem venovať žiadosti jedného z poslucháčov mojich príhovorov, ktorý ma požiadal, aby som vysvetlil alebo povedal vám niečo o umení obhájiť svoj názor. Ja sa budem snažiť byť stručný, ale umenie obhájiť svoj názor je veľmi pekná téma, ktorá však v sebe obsahuje veľa tajomstiev. Takže vás poprosím o spoluprácu, že keď toto bude príliš stručné pre vás, tak mi kľudne v komentároch navrhnite, čomu sa mám v nasledujúcich príhovoroch venovať. Spojenie obhájiť svoj názor je veľmi presne vybrané, veľmi dobre zvolené. Pretože obhájiť svoj názor je metóda, ktorá patrí k tomu, ako pracovať so svojím názorom. My sme slovo obhájiť ale pokrivili a vnímame ho vo význame ubrániť. Teda obhajovať znamená pre nás brániť sa. Je to omyl. Obhajovať svoj názor nie je obrániť, obraňovať svoj názor. Prečo? Sa pokúsim vysvetliť čo najstručnejšie, ale to je tá moja obava, že to nedokážem, ale držte mi palce, ale spôsobom, kedy sa pozriem na slovo obhajovať, na jeho význam. Obhajovať v sebe ukrýva koreň slova háj. Tento koreň slova háj je pomenovanie svetlého priestoru, kde sa môžu stretávať ľudia, a stretávajú sa tam a za účelom hájiť vieru. To bol pôvodný význam našich predkov. To znamená svetoháj v ženskom rode, ja to používam, je to zázemný typ energie, je to zázemné miesto, zázemný priestor a ja si dovolím, čo sa dá zázemného, tak to pomenujem v ženskom rode. Takže svetoháj je priestor, miesto, kde ľudia hájili svoju vieru. V prípade, že nedošlo k nejakým konfliktom, k žiadnym konfliktom a žilo sa v miery, aj ľudia žili v miery, v zmierení sami so sebou, tak túto svetoháj používali na to, aby pripomínali, teda aby hájili, a to znamená pripomínali si to, čomu veria. Robili to rôznym spôsobom, boli za to zodpovední ľudia, ktorí tam žili v tej svetoháji alebo spravovali svetoháj a robili to spôsobom, teda slovom, hovorom, teda hovorili o viere, vysvetľovali jej pôvod, jej zmysel, vysvetľovali védy, teda návody na život, ktoré vyvstávali z viery a mali počiatok vo svojej viere. Robili to obradmi, robili to rôznymi rituálmi, čo ja vnímam ako rovnaké slovo ako obrad, tak prepáčte. Robili to tancom, umením, spevom, áno, umeleckým prejavom, teda rôznym prejavom týchto žrecov, volchvov, kňažíc alebo kňažiek, kňazov, tak to robili s rôznym prejavom, ale v podstate stále sa venovali hájeniu svojej viery. Hájiť teraz z tohto významu znamená šíriť. Vysvetľovať, osvetľovať, pripomínať, udržiavať. To je hájiť, udržiavať takisto. Udržiavať vieru, toto je najlepšie asi, najlepší výber slova. Čiže v stave zmierenia, alebo mieru, tak udržovali svoju vieru tým, že si ju pripomínali. No a pozrite sa, ako pekne už nám sa skladá. Že už hájiť znamená udržiavať. No a preto vieme, že hájiť svoj priestor. Napríklad znamená vytýčiť jeho hranice. Ano, uhájiť svoj priestor je vytýčiť jeho jasné hranice, dať jasné hranice svojmu priestoru. To je hájiť svoj priestor napríklad. Takže ono, teraz nechcem odbočovať, lebo už sa mi to stalo a musel som mazať predošlé verzie tohto príhovoru. Takže nechcem odbočovať a nechať sa zviesť na nejaké iné. Vráťme sa, aby som sa dostal k obhajobe svojho názoru. Takže vieme, že hájiť už znamená udržiavať niečo, či už formou akéhokoľvek slova, výkonu, obradu, nazvime to spoločne tradíciami,
tak tradíciami udržiavam svoju spomienku na svoju vieru, aby ju aj moji predkovia mali živú. Takže uhájim ju. Potom je tu ešte stav, ktorý bol taký konfrontačný, teda, že človek napadol túto vieru, pretože bol s ňou sklamaný. Napríklad sa mu stalo, že napriek tomu, že verí v bohov, tak a robí všetko, čo od neho žiadali žreci alebo volchovia, tak on nemá úrodu, alebo mu ušla žena, alebo muž ju opustil, alebo deti neposlúchajú, alebo ja neviem, čo sa mu stalo zlého a nežije sa mu dobre, napriek tomu, že by mal žiť dobre, pretože však verí v bohom, obetuje bohom, žije podľa týchto véd svoje vierozvesti a nežije sa mu dobre. Takže tento človek prirodzene tú vieru napadol a stal sa jej oponentom, teda stal sa jej protirečníkom, protivcom, sprotivil sa jej. Sprotivila sa mu viera. No a vtedy prišiel do tejto háje a to mohol, pretože to bol ten posvetný priestor, kde si to mohol človek dovoliť. A tam vyjadril svoje pochybnosti. Čiže spochybnil túto vieru. A obhajca, už vidíte, už som automaticky použil slovo obhajca viery, začal tú vieru obhajovať spôsobom, že snažil sa získať u toho človeka pochopenie svojej viery, teda vierozvesti, podľa ktorej žili. Čiže vysvetľoval tomu človeku tú vieru a snažil sa ho presvedčiť o tom, že nie viera je spochybnená, ale on konal, ale spochybnil jeho konanie. To znamená, že on konal proti pravidlám. Čiže vtedy obhajoval vieru, že vlastne on vysvetľoval tú vieru tak, aby pochopil ten človek, kde urobil chybu. Že vlastne ten človek si neuvedomil, bol nevedomý a neuvedomil si, že on vlastne urobil chybu a konal proti svojej viere a preto trpí. Takže vtedy bol hájnik v roli obhajcu. A on, alebo hájnička, alebo hájenka, pardon. Takže on, ten hájnik alebo hájenka, obhajovali vieru a našli v podstate chybu v tomto človeku, a chybu v jeho konaní, chybu v jeho spochybnení. To je také úplne, že najtrefnejšie. A obhájí svoju vieru. Čiže človek prišiel so spochybnením viery, so sťažnosťou na bohov a obhájca viery našiel chybu v jeho konaní, teda proti pravidlám viery našiel konanie a žiadal a vysvetlil, čo má robiť človek preto, aby napravil svoje konanie a tým pádom bol zase vrátil k šťastnému a hojnému životu. Toto je obhajoba viery, ktorá sa konala vtedy, keď bola viera napadnutá spochybnením. No a to je vlastne, čo sa týka významu slova hájiť a obhajoba, to najpodstatnejšie, pretože ostatné významy sú už odvodené. Preto my si hájime svoj priestor tým, že ho vysvetľujeme, osvetľujeme. Teraz berte to slovo osvetľovať ako doslova, že posvietím si na to, čo je vlastne môj priestor. Čiže určím si jeho hranice. Vysvietím tie hranice. Vysvetlím ich nejakými kolíkmi. Teda vysvetlím ľuďom, že toto je už moje územie, sem už nechoďte. No to je hájenie si priestoru. To je v čase mieru, keď ja potrebujem len vlastne jasne vymedziť svoj priestor. A keď som napadnutý, to znamená ľudia napriek tomu, že sú kolíky postavené, tak chodia cez môj pozemok, tak musím obhajovať svoju vieru, teda vysvetliť ľuďom, že toto je môj pozemok a prosím vás o to, aby ste to rešpektovali a hľadať riešenie na to, aby sme sa rešpektovali, hľadať zmierenie. To je dôsledok obhajoby. Dôsledok obhajoby je zmierenie. Pokiaľ moja obhajoba mi je upieraná, že ľudia nemajú záujem o moje vysvetlenie, nechcú ho počuť, tak som vlastne napadnutý. Teraz toto už ale prekliniem sa k inému podobenstvu, nie k pozemku, ale napríklad, keď ja vykonám niečo proti pravidlám, ktoré sú dané spoločnosťou, tak mal by som mať právo obhájca. Obhájiť teda už vieme, že mal by som mať právo na to, aby som vysvetlil svoje konanie, že prečo som konal proti pravidlám. A keďže už vieme, že obhajoba je snaha o získanie pochopenia u toho človeka, ktorý je oponentom, a to je naozaj snaha o zmierenie, teda o pochopenie, aby prijali ten môj názor, aby mu porozumeli a pochopili ho, to je moja snaha. Takže ak mi je toto upreté, že ja sa nemôžem obhajovať, že povedia, mňa nezaujímajú tvoje rečičky, áno, to je vysvetľovanie, ty si porušil pravidlá a preto ťa potrestáme. A to, čo si ty o tom myslíš a prečo si to spravil, to ma nezaujíma. Prečo si to spravil?
No, vtedy mi je upretá obhajoba. A to znamená, že ja som vystavený útoku a vtedy sa môžem brániť. Vtedy nastupuje obrana môjho postoja, obrana môjho konania. Nasiaľ teraz nepoužívam slovo názor, lebo to chcem zovšeobecniť. To znamená, že akýkoľvek môj prejav, keď narazí na oponenta, teda na niekoho, kto sa na to sťažuje, kto ma napadne za môj prejav, je to môj oponent, tak ja mám právo obhájiť svoj prejav, teda vysvetliť a nájsť pochopenie u toho oponenta. Aby ma prijal, aby prijal môj prejav a pochopil ho. Aby mi potom buď ustúpil, alebo spolupracoval so mnou. Ak nenájdem to pochopenie u ňoho, tak v tom prípade on ako oponent ma spochybní tú moju obhajobu. Spochybní obhajobu, teda nenájdem to pochopenie. On vlastne mi vysvetlí, ten oponent, že nie, toto nie je správne, čo ja robím, lebo robím toto a toto a ja to nedokážem obhájiť. Keď nedokážem obhájiť svoj prejav, musím z toho prejavu ustúpiť, alebo musím ustúpiť od toho človeka, ktorý ma napáda. Ktorý je oponentom. Nemôžem teda pokračovať vo svojom prejave, ak ho nedokážem obhájiť. Ak ho dokážem obhájiť, tak ustúpi človek, ktorý mi bol oponentom. A príjme moje konanie. Toto jednanie najviac vidíme na vysokých školách. Možno to ešte funguje, teda dúfam. Voľa, keď to tak bolo, ja som o tom počul, lebo som vysokú školu neštudoval, tak som o tom počul, že na vysokých školách musíte spraviť diplomovú prácu. A tú diplomovú prácu musíte obhájiť. A to sa robí tak, že vraj idete pre nejakú komisiu, svoju diplomovú prácu si tam prinesiete a máte tam aj oponenta, ktorý vás svoju prácu predtým naštudoval a hľadal, ako ju spochybniť. Teda hľadal je slabé stránky. A tie vám on spochybní pred tou komisiou. A keď vy si dokážete obhájiť tieto svoje slabé stránky, teda vysvetliť ich spôsobom, že ich dokáže komisia prijať, tak vaša práca je prijatá. Je to v poriadku, splnili ste úlohu. Takže toto je to najlepšie, ako môžeme vidieť správne použitie slova obhajovať. Ak dokážem obhájiť, môj prejav je prijatý, ak nedokážem obhájiť, musím svoj prejav napraviť, zmeniť. Alebo, pardon, musím zmeniť teda priestor, musím zmeniť spoločensko-politické okolie, pretože nie je prijatý môj prejav. To je prirodzené. Ale pokiaľ mi je obhajoba upretá, tak ja sa mám možnosť, alebo mám právo sa postaviť na odpor, na obranu. Čiže ak ja volačo nejaký prejav vykonám a niekto ma zastaví a povie mi, že nie, tak mi musí dovoliť obhajca. A keď mi dovolí obhajca, keď ho to nezaujíma jeho obhajoba, tak ja mám právo potom sa brániť. No a bránim sa už rôznou taktikou. Niekto zaútočí, niekto utečie a niekto zostane stagnovať. To už teraz neposudzujem ako, ale mám právo sa brániť. Tuto nesmieme zabúdať ani na to, už sa rútim k pointe, teda k záveru, že keď si zoberieme príklad nášho súdnictva, ktoré je vlastne takým úplne explicitným vzorom, ako nesprávne sa používa slovo obhajoba, tuto nesmieme zabúdať, že obhajoba je na obidvoch stranách sa koná obhajoba. To znamená, že keď človek pred súdom napríklad poruší nejaké pravidlá v spoločnosti a ide pred súd, tak on je tiež obhajca svojho konania, ale prokurátor je obhajca pravidiel. Čiže tam rovnako platí, že keď človek obhajca svojho konania spochybní to pravidlo natoľko, že ho prokurátor nedokáže obhájiť, tak to pravidlo musíme zmeniť. A sudca má dbať nie na to, aby sledoval podľa zákonu, že či sa ten človek správa podľa zákona. To vôbec na to sudca nie je určený. Aspoň naši predkovia takto sudcu nevnímali. Sudca si vypočul obe strany. To znamená, aj tentokrát by sme to takto povedali, že vypočuje si sudca obhajcu pravidiel štátu a obhajcu človeka, ktorý obhajuje výkon, ktorý bol proti týmto pravidlám. No a teraz sudca dbá o to, aby tieto strany viedli obhajobu korektným spôsobom, schváleným spôsobom a potom sa buď obhájí pravidlo, alebo sa obhájí človek, ktorý to pravidlo porušil. Ak sa obhájí človek, ktorý to pravidlo porušil a vysvetlí svoje konanie tak, že naozaj to pravidlo nemá logiku alebo je nesplniteľné v tomto danom momente, tak nielenže je oslobodený od trestu, ale pravidlo sa musí zmeniť. Ak ale obhájí prokurátor pravidlo štátu, tak samozrejme majú právo
Potom na nápravu toho konania, ktoré porušilo to pravidlo, to je to, že človek musí napraviť svoje konanie a musí zmeniť svoje správanie. To je logické. Toto je logika obhajoby. Takto by malo fungovať vlastne komunikácia obhajoby. Pokiaľ mi je obhajoba upretá, že prídem pred súd a nedovolia mi nič hovoriť, len povedia, porušil si paragraf číslo 34, za to je trest 12 mesiacov navedenia, tak to je agresia. A ja som vlastne pod palbou agresie a kvázi sa môžem úplne pokojne brániť. Samozrejme v situácii, kedy stojím pred súdom, ktorý má v rukách celú výkonnú aj represívnu moc, že má v rukách zbrane, smrtiace zbrane, tak ja nemám inú možnosť len sa prispôsobiť. Alebo ešte mám možnosť zdrhnúť do inej krajiny, tam, kde takéto pravidla nefungujú. Alebo nemajú dosah tieto pravidla do tej krajiny. Tak to je jediná moja možnosť, ak mi upretá obhajoba. V takejto situácii. Je to veľmi smutné, je to veľmi nepríjemné, ale v podstate je to tak. A pokiaľ ale je upretá zase právo na obhajobu pravidla, tak to je to isté. To je taká istá agresia. Teda človek si povie, a ja som mal právo zobrať si, čo som chcel z toho obchodu, pretože ja mám hladnú rodinu a život mojej rodiny je prednejší a dovidenia a nezaujímam ma, žiadne pravidlo ma nezaujímajú. Ja proste, keď som hladný, tak si zoberiem a hotovo. A toto je tiež vlastne ten človek upiera právo na obhajobu pravidla, že sa nemá z obchodu kradnúť. Brať teda si bez zaplatenia. Keď on si myslí, že jeho situácia je prednejšia ako pravidlo, je to v poriadku. Môže obhajovať svoje konanie, ale musí dovoliť obhajovať sa aj tomu, kto zastupuje to pravidlo. Až potom z toho vzniká niečo, čo sa dá súdiť. Toto je veľmi správne používanie slova obhajoba, preto obhajovať svoj názor je výkon, kde ja sa snažím o to, aby môj názor ľudia pochopili, aby ho prijali. Keď sa mi to nepodarí, že ľudia nedokážu prijať môj názor, buď ten názor zmením, alebo prestanem vyžadovať, aby bol ten názor prijatý. Vzdám sa toho názoru. Alebo teda samozrejme opustím tú skupinu, ktorá mi ten názor spochybnila. Alebo toho človeka, ktorý mi ten názor spochybnil. Opustím ho, nemám s ním vzťah, odídem z toho vzťahu. Nemám inú možnosť. Ja nemôžem brániť svoj názor, teda nútiť ľudí, aby ma rešpektovali. Keď ma nerešpektujú, môj názor nechcú rešpektovať, tak buď zmením názor, alebo zmením ľudí, zmením tých priateľov, zmením toho diskutéra. Dovidenia. Tam nemôžete robiť nič iného. Ale môžete, takto sa rozhodujem iba vtedy, ak mi ten diskutujúci, teda ten, čo neuznáva môj názor, ak mi dovolí obhajovať sa, teda vysvetľovať svoj názor, ak mi to dovolí. Ak mi to nedovolí, ak mi povie, že môj názor je blbosť a nebude ma počúvať, a jednoducho je to chujovina, nikomu to ani do ryti neleze a s Bohom, tak ja mám právo brániť sa a povedať mu, že neprajem si, aby sa takto o mne vyjadroval a neprajem si, aby ma nejakým takýmto spôsobom diskreditoval alebo spochybňoval moje názory. Neprajem si to. Pokiaľ mi nedovolí obhájiť svoj názor, tak si neprajem, aby ich spochybňoval. Toto mám právo veľmi tvrdo žiadať. No, tak trošku rekapitulujem ešte v mysli. Myslím, že som ale povedal k tomuto dosť, čo to znamená umenie obhájiť svoj názor. Tak na záver si chcem aj ja iba tak pre seba urobiť taký odpočet, že obhájiť svoj názor, to umenie je umenie vysvetľovať svoj názor. Umenie získať pochopenie vo svojom okolí pre vlastný názor. Umenie získať prijatie svojho názoru. To je umenie obhájiť svoj názor. Preto dbajme o to, že keď nedokážeme obhájiť svoj názor, tak je to buď preto, že nedokážeme dobre vyjadriť svoj názor tak, aby ho ľudia pochopili, aby nás ľudia pochopili, aby nás ľudia prijali, alebo je to preto, že náš názor naozaj nie je správny a treba ho zmeniť. Pokiaľ sme presvedčení o tom, že náš názor je správny a nechceme ho zmeniť, ale ľudia nás napriek tomu nevedia prijať a my nevieme vysvetliť tým ľuďom a získať to prijatie, tak musíme zvoliť výmenu toho okolia. Teda nájsť ľudí, ktorí dokážu náš názor prijať. Inak sa pri obhajovaní správať nedá. Totiž to, ako som už povedal, obhajoba, dúfam teda, že som to povedal v tejto verzii príhovoru, že obhajoba má skončiť zmierením. Vždy zmierením. Nikdy nie je víťazstvom. Vždy zmierením. Pokiaľ sa zmieriť nedokážeme, musíme sa stiahnuť z tej konfrontácie. K obrane svojho názoru, to znamená k boju, naozaj, k boju a presadzovaní svojho názoru
násilím, to, nie násilím, ako to nazveme? Nie násilím, takým fyzickým, ale súperením, alebo presadzovaním si aj teda silou, presadzovaním si svojho názoru silou, to prichádza do úvahy iba vtedy, ak nám je obhajoba názoru odopretá. Vtedy, ak nám je obhajoba názoru odopretá, máme právo sa postaviť na odpor. Z mojej strany všetko. Myslím si, že som chcel byť naozaj stručný, pretože otvára to obrovské témy, táto téma ďalšie. A pokiaľ máte o ne záujem, alebo pokiaľ vám z tohto príhovoru môjho vyplynulo niečo, čomu by ste sa chceli venovať detailnejšie, tak mi prosím vás dajte do komentára, čo by to malo byť, a ja to s radosťou pre vás pripravím. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a do skorého počutia na budúce.